Patrz. Papaj. Stoliczku. Siadaj. Siadaj na stoliczku, mamyczka, na szkole. Dlaczego idziemy? Poczekaj. Ani. Ponoś. Ponoś. Stoliczku, tu jest. Gdzie ma stoliczku? Gdzie ma stoliczku? Opýtať. Ako sa pýtaš v obchode? Ako sa pozdravíš? Ahoj. Alebo dobrý Dobrý deň. Tak. A čo si poprosíš? Dobrý deň, prosím vás, máte? Ozdobky. Ozdôbky chceš kúpiť? A na čo ozdôbky? Na čo? Na čo? Ozdobky. No na čo by boli ozdôbky dobré? Kde by sme dali ozdôbky? V stromčeku boli ozdobky. No ale už sú Vianoce. Už sú preč. No a na čo by ti boli ozdôbky? A čo by si radšej v obchode mala kúpiť? Zeleninky, bananík. Ovocie. Čokoládku, no. Kúpiť. Takým. A maminka ti čo dneska kúpila v Tesku? Ale detiky. Ale nie, s čím sa práve hráš? Čo ti mamička kúpila? Bedaví. No, čo sme kúpili? Čo sme kúpili? Montičku. Veď Lego. Veď sme nekúpili teraz večer Lego v Tesku? Veď nevieš? A dáš maminke pusinku za to? Videjkom. Áno, chceš vidieť?